Žijeme v dobe webinárovej a online meetingovej. Je to pochopiteľné, stretávanie je obmedzené, ale rozvoj, rast musí bežať ďalej. S najväčšou pravdepodobnosťou už máte nejakú tú skúsenosť so Zoomom alebo s Teamsami. Dokonca ich možno používate aj aktívne. Dobrou vecou je, pokiaľ viete skombinovať niekoľko platformiem a maximalizovať tak efekt, ktorý by vám tá primárna platforma neumožnila. No a to je aj príklad situácie, kedy Zoom používate na živé vysielanie na nejakú inú platformu, ako je napríklad Facebook alebo YouTube. No a o tom, ako nastaviť Zoom na to, aby ste ho mohli použiť práve takýmto spôsobom, tak aj o tom bude toto video. Vítajte na videokanáli Martina Prodaja, vítajte na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska by som sa s vami rád pozrel na možnosť, ako skombinovať platformu Zoom, ktorá sa používa, ako dobre iste viete, na organizovanie webinárov, online meetingov, online prednášok a podobne s Facebookom. Výhoda takéhoto prepojenia je zjavná, máte podstatne väčší záber. Účastníci sa môžu prihlásiť napríklad na platenú konzultáciu na platforme Zoom alebo na platený webinár a pokiaľ chcete osloviť trošku väčšie publikum, tak môžete tento váš webinár vysielať aj na platforme Zoom. Hneď sa za chvíľku pozrieme na to, ako je to potrebné nastaviť tak, aby ste mohli naozaj maximalizovať efekt obidvoch týchto platformiem. Predtým, než sa pustíme do samotného obsahu, tak jeden stručný update. Už dlhšiu dobu som sa chystal na to, že na tomto YouTube kanáli budem vysielať živé streamy. No a myslené sa stalo pravdou. V tomto okamžiku mám za sebou prvý stream, ktorý som uskutočnil tento pondelok. Takže pokiaľ sledujete tento videokanál, pokiaľ vás zaujíma problematika témy osobného rastu, podnikania, biznisu, osobného rozvoja a všetky tie veci, ktoré preberám na svojom YouTube kanáli, tak pozorne sledujte, čo sa bude diať. Zatiaľ to vyzerá tak, že tým live streamovacím dňom bude pondelok a pravdepodobne o 19 alebo 19.30, s tým časom sa budeme ešte trošku hrať, ale myslím, že tá 19.30, pokiaľ si dáte odber alebo notifikácie z tohto videokanála, tak vám potom príde notifikácia aj v okamžiku, kedy budem naživo vysielať. Takže toľko k tomu malému updateu. No a poďme sa teraz pozrieť na to, ako vlastne nastaviť ten Zoom, aby ste mohli vysielať priamo na váš Facebook. Poďme na to. Dôležitá vec, ktorú je potrebné spomenúť hneď na začiatku, ktorá vás možno nepoteší, je, že túto funkcionalitu Zoom umožňuje až od prvej platenej verzie. Za normálnych okolností samozrejme Zoom umožňuje organizovať meetingy alebo stretnutia do dĺžky trvania 40 minút. To máte bezplatné, ale pokiaľ chcete využívať niektoré pokročilejšie funkcionality a toto je tá, ktorá medzi tie pokročilejšie funkcionality patrí, tak bohužiaľ budete sa musieť rozhodnúť, či sa vám oplatí obetovať tých nejakých 14-15 eur mesačne na to, aby ste túto možnosť mohli využívať. Ako to vlastne vyzerá? Teraz mi tu beží inštancia Zoomu. Ako dobre vidíte, keď naschorolím myškou dole, tak tu mám všetky tie populárne známe ikonky, ktoré sme už asi každý niekde videli. A okrem teda toho štandardného, čo tam vidím, tak je tu aj možnosť live on Facebook alebo live on YouTube. Ale aby sa nám táto funkcionalita v Zoome objavila, tak sa musíme vrátiť alebo musíme ísť naspäť do webového rozhrania Zoomu, tam kde máte účet, pokiaľ ho nemáte, tak si ho urobte, je to zadarmo a tam musíme zakliknúť nejaké tie zatržitka, aby sa nám táto možnosť aktivovala. Takže ideme do rozhrania Zoomu, tuto sa schovám hore, Zoom, klasika, vaše konto, tu máme nastavenia, ideme do Advanced, scrollujeme nižšie, až nájdeme možnosť Allow Live Streaming Meetings. Takže toto je to, čo potrebujeme. Normálne je to
zakliknuté tak, že tú možnosť vlastne nevidíte, respektíve nevidíte tie možnosti, že kam všade môžete vysielať, takže si ju na prvýkrát zaklikneme alebo posunieme to tlačítko a teraz si môžeme vybrať, že kam všade chceme vysielať alebo v budúcnosti, hej, či už je to Facebook, Workplace alebo YouTube. Možnosť je tu aj nejakých špecifických ďalších služieb, tu nebudeme teraz využívať, čo nám asi úplne bude stačiť je Facebook a YouTube. Takže toto máme nastavené, toto je to najdôležitejšie, môžeme si to zavrieť, vrátime sa naspäť do Zoomu. Takže keď sme predtým, nevidíme to tu, urobíme tú zmenu v tom nastavení, vrátime sa sem, už je to tu vidieť a ideme vysielať na Facebook. Ja dneska samozrejme vysielať nebudem, ale ako náhle si to povolím, tak Facebook mi dá možnosť vybrať si, že kam všade vlastne chcem, aby sa mi ten stream vysielal. Môžem to vysielať na mojom newsfeede, na časového si priateľa, zdieľať v skupine, zdieľať v udalosti, to znamená, že máte povedzme plánovanú nejakú udalosť a v tej udalosti, povedzme to bude webinár XYZ o 6, tak priamo do tej udalosti môžete to zdieľať, alebo môžete zdieľať na stránke, ktorú spravujete. Takže ja si vyberiem túto možnosť, lebo je v poslednej dobe pomerne taká populárna. Vyberiem si stránku, ktorá je tá, cez ktorú chcem vysielať, takže táto moja, Martin Prodaj Coaching Consulting. I možno svoji za zmienku spomenúť, že budem rád, keď tú stránku lajknete, dajte follow, uverejňujem tam literatúru, knihy, podcasty, videá, takže je to taký ten feed, kde sa môžete dozvedieť nejaké tie novinky. Dobre, takže mám tu vybranú stránku, idem ďalej. Už sa dostanem pomaličky do takého toho rozhrania, ktoré je tým predposledným krokom, predtým než začnem vysielať. A teraz vidím, že Zoom sa pripája do Facebooku, že sa pripravuje ten live streaming. Inak za chvíľku nám tu nabehne to video. Treba si uvedomiť, že ako náhle ste vo živom vysielaní na Facebooku, tak to, čo vidia diváci na Facebooku, je o trošku posunuté v čase to neskôr, ako to vidia diváci na Zoome. Takže teraz ma vidíte na kamere, ale už to sa mi neotvárajú úplne presne k tomu, ako by som hovoril, to nevadí. A dôležité, že to vidíte. Čo je dôležité, dať sem nejaký názov, to znamená, že mám pripravený názov tej akcie alebo toho streamu. Tu nám môžem dať nejaké poznámky, čokoľvek, čo potrebujem, linky, nejaký obsah tej udalosti, nejakú lokalitu, smajlíky. Môžem, toto je zaujímavá funkcionalita. Pokiaľ spravujete viacero stránok, tak viete kvázi akoby krosovať alebo viete vysielať súčasne na viacero stránkach. To môže byť celkom užitočné, keď máte nejakú máte akoby sadu stránok, ktoré sú tematicky príbuzné, aj to publikum je tam príbuzné a vychádzate z predpokladu, že ich to môže zaujímať, tak toto môže byť funkcionalita, ktorá stojí za zváženie. Potom to môžete do nejakých skupín a tak ďalej. Toto vlastne nám na začiatku možno stačí. Máme tu aj nejaké ďalšie nastavenia. Tým sa teraz nemusíme trápiť, pokiaľ by to nefungovalo, tak niekde v tých nastaveniach môže byť problém, ale zatiaľ nám toto úplne stačí a tým posledným krokom je vlastne stlačenie tlačítka Go Live a v tom okamžiku už idete do živého vysielania na Facebooku. Takže toľko k nastaveniu a k prepojeniu Zoomu a Facebookom. Ja vám želám, aby vám to dobre fungovalo. Pokiaľ by ste mali nejaké otázky k tomu prepojeniu, k čomukoľvek, čo sa týka vysielania webinárov, online školení, potrebovali by ste možnosť tým pomôcť, tak kľudne napíšte do komentárov, prípadne navštívte moju webovú stránku martinprodaj.sk. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja verím, že áno, pokiaľ to tak bolo, budem veľmi rád, pokiaľ ho budete zdieľať, lajkovať, nezabudnite sa takisto prihlásiť na jeho odber, nezabudnite takisto navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk, kde vás čaká kopec zaujímavých bonusov. No a v tomto okamžiku je to z mojej strany všetko a vidíme sa opäť niekedy pri ďalšom videu. Majte sa!